Ahoj, ja ťa zdravím a takto narýchlo ti urobím krátky návod, ako sa budeš prepínať medzi videonávodmi. Ak už nejaký videonávod máš kúpený a kúpiš si nový, ďalší na ten istý e-mail, ako máš kúpený aj ten predošlý, tak ti teraz ukážem, ako sa budeš prepínať v tomto medzi týmito videonávodmi, ktoré máš už zakúpené. Takže si v členskej sekcii, ktorú si kúpila úplne na začiatku ako prvú. A teraz, ja som teraz vo Vysokej škole Pedigu a teraz sa chcem prepnúť do iných. Počkaj, ja sa preložím na bok. No a pozri sa, budeš tu mať takto, že svoje meno, budeš tam mať môj profil, budeš tam mať odhlasiť sa a budeš tu mať všetky videonávody, ktoré máš zakúpené na ten daný jeden e-mail. Takže prepneš sa, trebárs máš kúpené Zvončekovo, tak sa prepneš do Zvončekova. Ďalej budeš mať kúpené niečo iné, dajme tomu opletanie ucha, tak sa prepneš do opletanie ucha. Ďalej, neviem, ktorú základnú školu Pedigu máš trebárs kúpenú. Takže už si tu a chceš ísť naspäť do tej vysokej školy, jak som ja bola, tak si ju tu len nájdeš. Kľúč do sveta Pedigu, to je pre začiatočníkov úplných. A teraz to len musím nájsť, lebo tu mám toho veľa. Tu je Vysoká škola Pedigu. A som naspäť. Takže, a to už je jedno potom, keď sa budeš odhlasovať, odkiaľ sa odhlasíš, ale prihlasuj sa vždy do tvojej úplne prvej kúpenej členskej sekcie. Aj ti príde taký e-mail, že už máte heslo vygenerované, tak už sa len prihlaste. A to znamená, že sa prihlasíš touto prvou členskou sekciou a potom už sa len tu prepínaš. Maj sa krásne, nech sa ti darí a do pletenia.